Ja som divoká nákupná maniačka, pretože míňam veľa peňazí. Pôsobíš upravene, ale zapadneš do davu. Super outfit, všetko akože jej ladilo, pasovalo. Nečakala som, že to bude až taká divočina. Je to model do škôlky, ale pokiaľ sa jej to páči. Dominiku vnímam ako najmenšiu konkurenciu. Nové časti Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.